Ty kokos, to čo je? To mi nebude, iné, ešte, že to mám na kameru, ukáž? 4-minútové video. Čo ti je, ty kokos? Tam je taká voda, pometá. Musíš sa to dostať. To. Fakt, pozri, to je 4-minútové video v kuse. Čiže... Čo ti je, ale že spoza rohu, keby sme sa, že z diaľky, ale rovno skoro sme sa zrazili. Tam je taká nejaká... Potám s nožkami som, keď to mám taký riadný. To jak som sa našiel úplne bez problémov. Musel som sa tak, som sa najedol. Ja som ešte najedol. A chcela trinka, ale nenehal som, lebo nedal mi hesu na wifi, zabudla. Kedy chcem vyraziť inak? Do hodiny. Tuto. Poďme, predbehneme, lebo vajca ma z nich srpie. To sa mi nechce veriť. To nie je možné, aby to bolo to. Poď, ideme ju kamerovať. Aha. Urob mi fotku, prosím ťa. Vieš, je bláhal, že dve Slovenky by som dostal, to je bol jackpot. No, to... To je jebačka. A boj by úplne naškračená na celé planete. Ktoré je doteraz najkrajšie... Ktoré, David? Ktoré je doteraz najkrajšie americké mesto, čo si navštívil, no? Uha. Asi Chicago zatiaľ. Súhlasím. Chicago a Vegas. New York bol pekný, len chýbalo tomu proste kazilo toto metro a tí ľudia a tak a to je proste iný level. Ináč pozri, tu sú parkoviska. A hore, tam sa už asi býva. Pozri, ako stojí to auto, že kámo cúvne a je v pohode. A tam není plot? Ne. So, you from San Francisco? No, I'm from Chicago. Oh, sorry, we are in Chicago, my bad. So, are you married or something? Do you have children, kids? Yeah, I have, believe it or not, I have a big family, a lot of kids. Wow, how many kids? I don't know the actual number, it's a lot. You don't know how many kids you have? No, because we make a lot of kids in our families. Wow. Really? Yep. About 20 kids. So one more time, you telling you got a lot of childs, you got a lot of kids. Quadruples, triples, doubles. Oh my god. I make no less than 2 kids at a time. So you made always when you make girls or boys, you got twins always. 4 sons. Oh my god. And how old are you? How old are you? Listen, people, 32. 32? Oh my god, you are younger than me and you have so many children. I have zero children. Yes, you know. I got 25 by because it's mind. Tough to find a woman, man. It's women out here, man. It's really tough. In my country, it's really tough to find a woman for a kid. And do they women who you got child like each other or know each other? Yeah, they know each other. They live together. They live together. They're not jealous, yeah? No. Oh my god. They really live together in one, like, you come in home, that there are two your wives and... A big home they live in. So, what's your plan for the future, for example? What do you wanna do? I wanna focus on writing, you know, I write movie scripts, and I wanna just put all my energy in. Yes, so scenarios for movies you write, yes? Wow. Yeah, I wanna create some genres. Yes. Combine maybe martial arts, yes. Action thriller, martial arts, drama, comics, something like Marvel comics, yeah, something like that, yes. Too. Yeah, we have to go because it's very cold. We got okay, yeah, get some pants. When you give to people, you receive from people, it's karma, it's the law of cosmic laws of energy. It comes back to you. Do you read Buddhist practice? Yes, I do Vedas, Vedas, I study Hare Krishna. Do you know Hare Krishna? No, I don't. It's already here. Okay. I figured out one. So have a nice day. You too, man. Bye. God bless. Thank you. Good luck. Good luck. Nás môže zraziť ináč alkohol. Aha, akurát sa tak deje.
Koľko môže byť? Koľko je stupňov? Nájdi mi to. A mne toto vadí, že prečo je fot zima, ty kokos? Však je máj. Konec mája. No a prečo je fot zima? Vysvetli mi. Aha, tam je, to je tá bunda s tou kundou, že bunda. Budova s kundou hore? Hej, počúvaj však. Aha, 14 stupňov je. Lebo tu je voda. Voda, vieš, to jazero, Oregon, Ontario, čo ja viem, čo to je. No a z toho ide taká zima. No. Pozri toto, čo to je. To je nejaká slečna, čiluje s fajkou. Neskôr vymení jednu fajku za druhu. Ale zima mi je, dávienkov je zima. Mala by ho zahrať vášnivo, nejaká krásavica. Krásavica z Hollywoodu. Alebo nejaký šimel s bambusom. No čo som to chcel? Jaj. Počuj, Niagari. Ale cítim sa napríklad, tam daj záber. No, cítiš sa? Cítim sa napríklad v tejto časti oveľa lepšie ako v New Yorku. Môžem si to vysvetliť. Začína mať taký ten západný pocit. Ten pobrežný pocit, proste West Coast, Vegas. Žiadna East Coast, východ, špinavý. Fuj, to ako na Slovensku. Fuj, na moju topánku, naozaj. Tak ideme späť. Vypni. Nie. Toto je, dámy a páni, toto je svedectvo, dal som mu na chvíľu, že nech on plánuje cestu. A takto to vždy dopadne. Nie, proste. Slepou uličkou. No my za tým, za to budovou vysokou, tu čo stojí, tak tam máme auto. A to už nie sú tie naše parkoviska. Ale kde? Poď, kde to? Toto je ináš risk, tady to ísť. Ale risky sú niekedy zisky. Preto ti to poviem na rovinu, že dneska otvorím nejaké babe písky. Dneska tam budú striekať delo trysky. Dneska ti to poviem na rovinu, že ideme risky. Žiadne štandard, dneska nesodne pankard, ani žiadny retard, bastard. Dneska si dám mustard, čiže omáčky, sos, ketchup. Dneska ti to poviem na rovinu, že chlapec nepláš, lebo poviem ti prepáš, lebo pozri sa na ten krásny park, na ten výhľad. To je brutálny park. Čo tebe je? 1, 2, 3, 3, 2, 1, go! Východ, západ, sever, lamač. No nič, východňáre. Cestujte, fakt, cestujte. Predajte tie psie budy, kde bývate na východe. Choďte do Ameriky. Čo hovoríš na to, že tie vlaky sú vždy, akože 95... Počuj, teraz som išiel vlakom z okolosti predtým, keď sme išli do Ameriky. Ale všetci sa naraz rovnakým smerom, rovnaký čas. Rovnakým smerom, rovnaký čas. A proste ešte nastupujú, keď je úplne plný autobus, tak všetci naraz tam nastúpia. Nie, že by počkali, za ním ide ďalší, hej, prázdny. Všetci sa nahrnú do jedného. Tak a potom mi povieš, že to není očarizmus. Povedz mi, že daj Slovce, keď toto robia. A potom sa čuduje, že taxím je zachádzané. Slováci sú celoplošne zakomplexovaní na národ, hej? Súhlasím. A základný problém a chyba, že nie sú sami sebou. Stále sa na niečo musia hrať, pretvarovať. Stále si musia dokazovať niečo, čím nie sú. Niečo, kým nie sú. Tam ideme. A hej, hľadám autom. Ako náhle sa dostanú mimo Slovenska, čo som stretol aj veľa Sloveniek, takých, že na Slovensku sa tvárili ako pozerky, tak v zahraničí, keď som ich stretol náhodou niekde, proste na dovolenke alebo v inom meste, tak zrazu úplne iné osoby z nich boli. Áno. A potom mi hovoríte, že to není pretvárka. No. Tak akurát odchádzame z parkoviska Lakeport Millennium Lakeside Garage. 30. Or press the cancel. Takže boli sme tu 2 hodinky. A zľahka sme zaplatili za parkovné, prosím pekne, 30 eur. Čo vy do p***če v Bratislave? Si to týždeň žmolíte v peňaženke, aby ste si mohli dopriať 2 drinčiky v lebaríku, čo? A fotiť sa kod fotky, selfiečkovať tam, tam sa cvaká p***či, tam sa cvakáte. A pridávate sa na internet ako taký retardovaný, si dávate hashtagy, že lebar. Že vy ste niekto, že sedíte v lebare, hej, a potom týždeň sa strácate do p***či. Now baby, need you night. Oh, yeah.